Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole Rodina. Moja staršia sestra. Moja staršia sestra. Mladší syn. Mladší syn. Mladší syn. To je moja mladšia sestra. To je moja mladšia sestra. Môj mladší brat. Mý mladší brat. Mý starší brat. Môj starší brat. Mladší syn. Mladší syn. Môj mladší syn. Mý mladší brat. Môj mladší brat, tak. Mladší brat a staršia sestra. Mladší brat i staršia sestra. Ona vaša mladšia doňka. Ona je vaša mladšia dcera. Mladší brat i staršia sestra. Mladší brat. A staršia sestra. Staršia sestra a starší brat. Staršia sestra i starší brat. Moja mladšia sestra i môj starší brat. Moja mladšia sestra. Mladšia sestra. A môj starší brat. I môj starší brat. Moja mladšia sestra. Moja mladšia sestra. A môj starší brat. I môj starší brat. Moja staršia sestra. Moja staršia sestra. Toto je moja mladšia sestra. Це моя молодша сестра. Perfektne.